Smogová situácia nastáva pri mimoriadnom zhoršení kvality ovzdušia, keď úroveň znečistenia prachovými časticami a ozónom prekročí informačný prach, čo vedie k vydaniu upozornenia na vznik smogovej situácie. Takáto koncentrácia škodlivých látok predstavuje riziko poškodenia zdravia, najmä pre citlivé skupiny obyvateľstva. Prekročenie výstražného prahu pre škodlivé látky sa považuje za závažnú smogovú situáciu, pri ktorej sa vydáva výstraha. Ohrozené je zdravie všetkých obyvateľov. Verejnosť sa o smogových situáciách dozvedá z rozhlasu, televízie a webových stránok. Počas smogových situácií sa odporúča obmedziť vetranie a pobyt vonku. Realizujú sa ďalšie opatrenia. Smogová situácia alebo závažná smogová situácia sa odvolá, keď úroveň znečistenia klesne pod prahové hodnoty a tento stav je stabilný.